Čo by ste v živote ešte chceli dosiahnuť? Prejsť strednú školou. Super. A založiť si reštauráciu. A môžem sa spýtať tu na Slovensku, alebo chceš ísť mimo? Tu na Slovensku. Aj tuto ostaneš v meste? Áno. Super. A bude to tradičná kuchyňa? Možno. No a ty? No, ja by som chcel prejsť tou tou strednou školou tiež hlavne. Potom založiť si asi rodinu a prácu si nájsť. A žiť v pokoji. To je všetko. To asi každý. Čo by ste chceli v živote dosiahnuť, alebo kam by ste sa chceli dostať, školu, študovať? Do školy. No ale akú školu? Chceš byť zverolekárka, doktorka? Zverolekárka. A ty? No ja budem hrať na saxofóne. Teraz hrám na flaute a potom ešte nejaké tie dýchové nástroje a potom saxofón. Chceš byť učiteľka hudobnej výchovy? Chcem hrať na saxofóne. Čiže budeš hudobnička, pojme na tvoje koncerty, tak? Čo by ste v svojom živote chceli zmeniť? Myslím, že nič. Je to tak, ako to sa vyvinulo, taký život a človek ho nemôže zmeniť. Aspoň si myslím. Ale keby ste tu možnosť mali, zmenili by ste niečo? Nejaké konanie, niečo? Politikou by som zmenil všade. Nielen tu, ale aj v Amerike, alebo kdekoľvek. To je hrúza. Podľa mňa čo robia, akože to není, raz keď sa dostanú hore k tomuto, tak potom už vymýšľajú. A to je všade, tak peniaze hovoria. To zmeniť politiku je také konkrétne. Čo konkrétne by ste ako politik, keby ste mohol byť zmenil teda? Napríklad, že by nemohli byť v úradoch dlhšie ako napríklad 2-4 roky. A dostávali normálne vyplaty ako druhí robotníci priemerne a nedostali potom všetky tie benefity, čo majú, dôchodky a poistenie. Neviem, ako je to presne tu, ale hlavne v Amerike, pretože tam je to úplne, to je hrozné, ako to tam je. Ale som počul, že aj tu je to podobné. Takže to by som určite chcel zmeniť, keby sa to dalo. Čiže ste teoreticky a všeobecne spokojní so svojím životom? Ja som zdravý, to je relatívne zdravý, takže nemám toto... žiadne regret, že by som niečo chcel zmeniť, pretože ja vplyv na to nemám aj tak, si myslím. Takže asi tak. Čo by ste v živote chceli zmeniť? Alebo máte nejaký nesplnený sen? Chcel by som zmeniť? Čo? To je ťažká otázka. Ja som zmeniť celý svet. A túto slovenskú vládu by som zmenil komplet, napríklad. Komplet by som zmenil. No to je jednoduché. Celý svet a celú tú našu vládu by som chcel zmeniť. A čo by ste na nej zmenil? Čo sa vám nepáči? No, Matoviča by som povedal, ja hovorím jednu vec. Dneska by som debatoval s kamarátmi. Ako nám bolo zle za komunistov? Ako nám bolo zle? Teraz, ako nám je teraz, ja hovorím, komunizmus, socializmus sa vráti naspäť. Lebo títo ľudia, čo ukazujú, dôchodci majú cigáni, väčšie ako tí, čo robia, a čo môžem dosiť, ja neviem, tiež sa rokov žiť, možno nie minúty, dve, ale je to tak, no. Jednoducho. Dobre. Matovičovú vládu by som takto... Nie, že obesujú takové... Nie. Ak sa vráti naspäť sociálna... Nie, smer, myslím, alebo on jeden to... To je jedno, ale ak sa vráti normálna, že bež doktorovi a máš zadarmo zaplatené, čo keď robíš... Nie, tá cigáni majú všetko. Nerobia nič a majú všetko. Čo by ste chceli vo vašom živote zmeniť? Momentálne ani veľmi nič. Momentálne som spokojná. So všetkým, čo sa tu deje naokolo, ohľadom...
Viete čo, nevnímam také aj nepriaznivé veci, možno politika a také veci, s tým sa vôbec nezaoberám, ale v rámci mojej rodiny som momentálne taká, nedejú sa horšie veci, ako sa deli v minulosti, čiže ja som taká akože vyrovnaná, spokojná, takže a do tých vecí, do ktorých nie, na ktoré nemám vplyv, tak s tými sa netrápim. Čiže ste teoreticky spokojná so svojím životom? So svojím osobným životom momentálne áno.